No ale takto, že pustí sa... Ale videl si to? Posluchal na slovo, ale... Dobre, poď. Vydaj hača. Ty tam na kríži, a tam je Dobre. ak budete s ním len, no. Dobre. Z ktorej strany on je tam nakývne? Keď my pôjdeme tak ako od ostredku, tak napravo či naľavo? No vlastne v tej jame, ako je vysiela. No. No tady. No nie, to nepôjdete za mnou. To len keby po ceste zemou. A kto vám nosí potraviny alebo tak? Vedúci. Tak, áno, donete? Žena mi nakúpi. No. Doma. No. Dobre, časa a to mi nesie. Každý stretol. Takže raz za týždeň, ne? Hej. Slnce teplé, no. Ani nám ináč, prešli sme na hovado, ale nebere ani nám. To hrozí. Nebere ani nám. Každý deň